Televízia Lux uvádza cyklus dokumentárnych filmov Áno, beriem. Kľúče k šťastnému manželstvu. 8. časť. Koľko detí? Un ratito, ¿eh? A ver, ahí está el 594, 3 millones. Ahí está el gordo. Vaše číslo vyhralo prvú cenu. Jackpot. Skvelé, toľko peňazí. Čo by ste s nimi urobili? Naozaj sa dá za peniaze kúpiť všetko? Nie. Je tu niečo cennejšie. Dar nového života. Keď príde na svet, rodičia sú šťastnejší, ako keby vyhrali v lotérii. Peniaze prichádzajú a odchádzajú, toto dieťa však vlastní neoceniteľný poklad, nesmrteľnú dušu. Táto zložitá racionálna bytosť má paradoxne veľmi jednoduchý pôvod. Keď sa muž a žena milujú navzájom úplne, pokiaľ nemajú nejaký zdravotný problém, zvyčajne vytvárajú život. Láska je taká veľkolepá, že vytvára život. A prichádzajú deti. Predstava mať deti je pre mnohých desivá. Očakávajú bremeno či dokonca úplnú pohromu pre planétu. Je nás tu už priveľa? Našťastie u nás v Indii nebol program kontroly populácie príliš úspešný. Ľudia či už zo svojej povahy alebo z presvedčenia ho neprijali, preto neúspel. Ale dnes, keď sa ekonomika v Indii otvorila a začala prekvitať, každá významná spoločnosť na svete prichádza do Indie. Prečo? Predovšetkým preto, že je tu obrovská populácia a tým aj veľký trh. A čo Afrika? Ako prijímajú bábätka tam? Príchod dieťaťa prináša radosť. Prináša šťastie. Spája oboch manželov a vytvára lepšiu budúcnosť pre celú rodinu. Takto to vnímame my v Afrike. Ide o mladé spoločnosti. Na druhej strane Európa nedokáže nahrádzať vlastnú vymierajúcu populáciu. Nehrozí jej populačná explózia, ale nedostatok detí. A bez nich nie je budúcnosť. Dieťa, človek, je to najvzácnejšie stvorenie vo vesmíre. Každý jedinec je živým spojením otca, matky a Boha, ktorý mu dáva nesmrteľnú dušu, hľadajúcu večné šťastie. Súhrn týchto troch prianí, otcovho, matkinho a Božieho, predstavuje zodpovedné rodičovstvo. Rozhodne by som zodpovedné rodičovstvo nazvala dobrou správou pre každého. Táto dobrá správa nie je hrozbou pre nikoho. Je to zistenie, že Boh nás miluje a dáva nám veľký dar, ktorý môžeme zdieľať spolu s ním. Je ním nový človek, ktorý príde na svet. Zodpovedné rodičovstvo v sebe zahŕňa vieru v to, že život vo svojej podstate je dobrý. Preto musí byť manželský akt otvorený počatiu. Partneri môžu vylúčiť narodenie dieťaťa len vtedy, ak existuje vážna okolnosť, ktorá ale nevedie k nemorálnym praktikám. Týmto spôsobom vnímame, že život je pozitívny. Deti nie sú ani nehoda, ani hrozba či záťaž. Takže čím sú deti? Deti sú obohatením, rastúcou dôverou medzi tebou a mnou, pretože sa chceme na tejto úlohe podieľať spoločne. To neznamená, že budem mať zbierku modrookých detí. Každé z detí bude jedinečným človekom, ktorému chcem dať 100% svojej pozornosti. To, že manželia majú deti, je dôkazom ich veľkej lásky. Mám 7 detí a vždy, keď sa mi narodilo dieťa, pocítil som k svojej manželke ešte väčšiu lásku. Ale sú deti dobré a vzácne aj pre tých, ktorí nezdieľajú kresťanskú vieru a nádej? Áno. Deti predstavujú dobro pre každého, či je veriaci alebo nie. Upevňujú manželstvo a lásku medzi partnermi. Zaisťujú generačnú výmenu. Zabezpečujú, aby veda a kultúra napredovali. Ak by sme sa detí zbavili, vytvoríme priestor pre sebectvo, smútok, nedostatok solidarity. Nehovoriac o tom, ako utrpí ekonomika a dôchodky.
Deti sú teda dobrom, ktoré je potrebné chrániť. Ale aký je ideálny počet? Pokiaľ ide o počet detí, každý pár na to musí prísť sám. Je ale pravdou, že každý z nás vo svojom svedomí vie, o koľko detí sa dokáže postarať. Musíte vedieť byť veľkorysí, ale zároveň mať na pamäti, že dieťa potrebuje starostlivosť. Mať toľko detí, o koľko sa viete postarať. Myslím si, že Boh vám s tým pomôže. My sme len túžili založiť si rodinu. Boh rozhodne o tom, aká veľká bude. Nedávali sme si žiadne limity a tiež sme nedávali žiadne limity Božej vôli. Ak nám chce dať dieťa, OK. Ak nám ich chce dať viac, ešte lepšie. Veľká rodina či menšia? Snúbenci sa často vyhýbajú téme veľkosti rodiny. Ak si ju vyjasnia ešte pred svadbou, môžu predísť konfliktom. Je potrebné si vyjasniť, koľko detí by ste chceli mať a kedy. Ak si to neprediskutujete, neskôr môžete mať problémy. Nie je to ľahké, keď jeden z manželov chce mať deti hneď a druhý potrebuje viac času. Viac času? Ale kedy začať? Je veľmi dôležité, aby prvé dieťa prišlo dosť skoro po svadbe. Prečo? Lebo učí ľudí zriekať sa, pomáha byť veľkorysý. Keď príde neskôr, môže to byť pre manželov ťažšie, lebo malý dobyvateľ nepríde do života rodiny, ale do života pára. Prispôsobiť sa mu bude náročnejšie. Keď budem mať 50, nebudem už môcť mať žiadne ďalšie deti. Teraz je ten správny čas, takže sa neklamte. Vo svojej praxi stretávam 34-ročné pacientky, ktoré tvrdia, ešte nie je vhodná chvíľa. Pýtam sa, na čo čakáte? Na menopauzu? V mnohých prípadoch je to život v klamstve, v ktorom sa navyše do našich srdc vkráda smútok. Žena dosahuje vrchol plodnosti v 25 rokoch. Škaredo povedané, ak sa začne pokúšať neskoro, môže byť už prezretá. Páry, ktoré sa vydávajú na cestu kresťanského manželstva, treba podporiť, aby mali deti čo najskôr. Dieťa je na svete. A čo ďalej? Bezodkladne ho pokrstite. Je to to najlepšie, čo môžete urobiť pre jeho dušu, pretože potom môže ťažiť z milosti Ducha Svätého. Sviatosťou krstu sa stáva Božím dieťaťom. Po práve na život je toto druhé najdôležitejšie právo dieťaťa. A ostatné práva dieťaťa? Byť plodom manželského spojenia otca a matky a nie produktom laboratória. A byť svojimi rodičmi milovaní. Láska rodiča a dieťaťa je ako manželská láska. Nesebecká, slobodná, bezpodmienečná a večná. Puto medzi otcom, matkou a dieťaťom nemožno nikdy pretrhnúť. Deti nie sú milované preto, že si to zaslúžia. Ani my si Božiu lásku nezasluhujeme. A predsa nám ju dáva zadarmo. Po prvom dieťati ešte ďalšie? Zvládnem to? Láska je niečo, čo rastie. Niekedy sa bojíme nedostatku veľkorysosti. Tá je však ďalšou z ctností, ktoré môžeme rozvíjať. Ak si od začiatku hovoríte, takú váhu neunesiem, napokon vás zavalí. Ale ak necháte lásku rásť, deti samé ju budú posilňovať a budú sa domáhať ďalších súrodencov. Veľa ľudí ľutuje, že nemali deti. Ťažko nájdete matku 8 detí, ktorá vraví, no, nemala som mať tieto dve. Doskôr mnoho ľudí hovorí, škoda, že sme ich nemali. Nie je nákladné starať sa o deti? Alebo je pravda, čo sa hovorí, že každé dieťa prichádza s chlebom v ruke? Mať dieťa neprináša strach ani pohromu. Je to skôr niečo, čo vás zaväzuje. A tento záväzok vám dáva sílu ísť ďalej a bojovať. V chudobnejších mnohodetných rodinách sa deti naučia hodnotám, ako napríklad schopnosti podeliť sa,
Zistia, že na to, aby boli šťastné, nepotrebujú prebytok materiálnych vecí. Naučia sa počkať na svoju misku šošovice, kým si naloží druhý. A pritom si uvedomia radosť zo súrodencov a podelenia sa. Ďalší súrodenec to je ten najlepší dar, ktorý môžeme dať našim deťom. Je pravdou, že deti potrebujú mať súrodencov. Na ich príklade vidia, že sa treba vedieť podeliť, učiť pevnej vôli, starostlivosti či veľkorysosti. A čo keď deti neprídu? Máme sa pokúsiť o umelé oplodnenie? Nie všetky procedúry sú priateľné. Lekár môže len pomôcť. Nemôže nahradiť ani vytvárať život. V našej viere je podstatné to, že každé dieťa má byť plodom sexuálneho vzťahu. Preto pri všetkých technikách napomáhajúcich plodnosti musí ísť o spojenie. Deti nie sú našim právom. V mnohých prípadoch sa v túžbe po dieťati a hľadaním všetkých možných techník môžeme dostať až k tým, na ktoré by sme nikdy nepristúpili. Nahrádzaním Božieho plánu lásky umelou reprodukčnou technológiou sa nemorálne staviame proti prírode. Mnohé z týchto technológií v sebe zahŕňajú aj potraty ďalších vzniknutých embryí. Urobili všetko, čo bolo v ich silách. A predsa nemôžu byť rodičmi. Alebo áno? Existuje mnoho spôsobov, ako sa stať rodičmi. Od adopcie až po službu ostatným alebo sebe navzájom. Stáva sa, že dieťa má vrodenú chybu. Pre niektorých je to dostatočný dôvod na to, aby sa ho zbavili skôr, než príde na svet. Môžeme povedať, že deti s Downovým syndrómom sú ľudské bytosti na pokraji vyhynutia. Ešte som sa nestretol s nikým, kto by ľutoval, že má dieťa s Downovým syndrómom. Naozaj. Uvedomili si, že majú anjela v dome. Deti sú cennejšie než akýkoľvek výherný žreb. Sú žijúcim pokladom a v budúcnosti môžu byť zdrojom ešte väčších pokladov. Sú dedičmi zeme a neskôr dedičmi večnej odmeny. Na slovenskom znení spolupracovali Přemek Boublík, Stanislav Staško, Laco Konrád, Hanna Letková, Bibiana Ondrejková, Jana Lexman, Jozef Kováčik, Ľubka Čutková, Maťo Lišák a Martin Norris. Vyrobilo Studio Lux v roku 2013.